Čo ak bola vaša pra-pra-pra-pra-pra-pra-pra-babička neandertálkyňa? Vedeli ste, že vďaka tomu, že sme Európania, je to naozaj veľká pravdepodobnosť? A čo to pre nás znamená, ak v našom dávnom rodokmeni je nejaký neandertálec? Aké gény nám neandertálci mohli odovzdať a ako to ovplyvňuje našu súčasnosť? Poďme sa na to pozrieť. Ako sa do nášho ľudského genomu mohli dostať neandertálske gény, keďže neandertálci sú slepá vývojová vetva? Veľmi jednoducho. My sme druhovo z Homo sapiens. Ale v dobe, keď neandertálci ešte žili a Homo sapiens už prichádzal do Európy, došlo klasicky k medzidruhovému páreniu. Nie je to nič prekvapivé, pretože Homo sapiens je, teda bol, najpromiskuitnejší druh, aký kedy existoval. Aj by som povedala, že bral všetko, čo príde, pretože mu nevadilo páriť sa aj s druhovo nižšími jedincami. Z nálezov vieme, že sa páril nielen s neandertálcami, ale aj s Homo erectom a Homo habilisom. Nás však teraz bude zaujímať len párenie Homo sapiens s neandertálcami. Obe skupiny sa pravdepodobne stretli približne pred 100 000 rokmi na Blízkom východe alebo Arabskom polostrove. Vďaka tomu sa neandertálske gény primiešali aj do ľudského genómu a množstvo ľudí má v súčasnosti v svojom genóme aj úseky DNA neandertálcov. A teraz je tu otázka, aké predispozície nám vzhľadom k podmienkam, v ktorých žili, mohli priniesť. Sú zodpovední za rozdiely vo výške ľudí, keďže vieme, že neandertálci boli o mnoho nižší ako Homo sapiens. Prvá najčastejšia otázka. Majú ľudia neandertálske gény? Áno. Mnohí ľudia, najmä európske a západoázijské populácie, majú vo svojej DNA stopy neandertálskych génov. A teraz ideme už na to, čo sme po tejto slepej vývojovej vetve zdedili. Slepej v zmysle, že táto vetva kompletne vyhynula. Neandertálci neboli v skutočnosti slepí. Prvý gén. Váš telesný pigment a schopnosť opáliť sa. To, ako sa dokážete opáliť, majú na svedomí neandertálci. Neandertálci mali nízku toleranciu voči slnečnému žiareniu, pretože tisíce rokov žili v Eurázii, kde bolo relatívne málo slnečného svetla. Keď sa krížili s modernými ľuďmi, odovzdali si niektoré genetické varianty, ktoré predurčujú ľudí k bledšej pokožke a citlivosti na slnko. Perfektne zvládali chlad a zimu, ale neboli zvyknutí na prudké slnko a vysoké teploty. Neandertálci odovzdali, najmä nám, Európanom, jeden hlavný kožný gén, ktorý kóduje transkripčný faktor kožných buniek spojený so svetlejšou farbou kože, spálením sa od slnka, úpalom a pehami. Ľudia s takýmto neandertálskym dedičstvom sa ľahšie spália alebo ľahšie dostanú úpal. Tieto gény však boli pre neandertálcov v ich období veľmi výhodné, pretože tieto gény pre blečiu pokožku a sklon k úpalu na druhej strane poskytovali pre neandertálcov veľkú výhodu pri tvorbe vitamínu D zo slnečného žiarenia v porovnaní s tmavším tónom pokožky Homo sapiens, ktorý žil vo vyšších zemepisných šírkach. Častá otázka. Sú ryšavé vlasy zdedené od neandertálcov? Nie, toto je mýtus. Neandertálci nedali moderným ľuďom ryšavé vlasy. Druhý častý mýtus. Zapríčinujú neandertálske gény chlpatý chrbát? Nie, neandertálci mali dokonca menej chlpov na chrbte, ako si myslíte, takže chlpaté telo naozaj nie je zdedené od nich. A ďalšia krátka zaujímavosť. Viete, prečo Homo sapiens stratil takmer celé svoje celotelové ochlpenie? Darwinovský Homo sapiens stratil ochlpenie, pretože samcom sa menej chlpaté samice zdali viac sexy a atraktívnejšie, takže si ich vyberali na párenie oveľa častejšie a uprednostňovali ich pred chlpatejšími samicami a keďže evolúcia posúva výhodné gény, tak toto bolo aj v tomto prípade. A späť k neandertalskému dedičstvu. Neandertalské gény nás chránia napríklad pred zlým cholesterolom. Okrem toho, ľudia so špecifickými variantmi neandertálskych génov môžu mať predispozície na silnejšiu zrážanlivosť krvi. Neandertálcov táto vlastnosť zachraňovala každý deň, pretože veľmi často dochádzalo k ich zraneniam, napríklad počas lovu. Ale vďaka rýchlejšej a silnejšej zrážanlivosti boli rany chránené pred infekciou. Dnes žiaľ už nelovíme a pred infekciou sa vieme chrániť, takže tento gén predstavuje skôr nevýhodu, pretože v závislosti od intenzity svojho prejavu zvyšuje riziko mŕtvice. Ďalšou obrovskou zaujímavosťou je to, že neandertalské gény môžu byť príčina, prečo sú niektorí z nás nočnými sovami, a teda ľuďmi, ktorí majú problém vstávať skoro a sú aktívni neskoro v noci, alebo naopak to môže byť príčina, prečo ste rané vtáčata a milujete vstávať ešte pred východom slnka. Hneď vám to vysvetlím, prečo je to tak. Naši dávni príbuzní môžu byť teda príčina nášho preferovaného spánkového režimu a cirkadianého nastavenia. Zaujímavé inak je, že ľudia s takýmito génmi zároveň môžu trpieť zvýšeným rizikom depresie.
A ako je to takto duálne možné a prečo je to tak? Počúvajte. Neandertálci spali v priemere 5,5 a 6,5 hodín. Väčšinou išli spať do 3 hodín po západe slnka a vstávali asi hodinu pred východom slnka. Tento fakt môže prispieť, ak si skôr ráne vtáčate a ste naozaj zvyknutí vstávať prirodzene v skorých ranných hodinách a najmä pred východom slnka. Ale tu zohráva kľúčovú úlohu najmä spánkový režim mužov, neandertálcov, lovcov, ktorí sa mnohokrát práve v noci vydali na lov vtákov a inej neaktívnej zvery. Spať išli teda až polove, často nad ranom alebo hlboko uprostred noci a museli byť celú noc čulí. Takže práve tu vzniká takáto duálna predispozícia. Toto vás možno naozaj prekvapí. Zdedili sme od neandertálcov závislosti? Žiaľ, asi áno. Niektoré varianty neandertalských genov môžu prenášať sklon k závislostiam od nikotínu. Neznamená to, že naši dávni príbuzní fajčili tabak, len to, že ak by to náhodou skúsili, alebo ak nejakú návykovú látku aj skúsili, boli pravdepodobne oveľa náchylnejší na vznik rôznych závislostí, napríklad od nikotínu. Toto je veľmi zaujímavý poznatok, ak ste sa niekedy samých seba pýtali, prečo nedokážete odolať fajčeniu alebo alkoholu, alebo prečo je vo vašej rodine toľko tuhých fajčerov a v iných rodinách nie. No, ako teoreticky možno za to môžu aj tie skupiny neandertalských génov. Neandertalci nesú predispozície ľahko podľahnúť závislostiam a dokonca boli aj labilnejší pri vzniku neuropsychiatrických ochorení. Evolučný pôvod návykového správania a správania, ktoré neustále vyhľadáva odmenu, je v hlbokej asociácii s neandertalskými génmi. Ale výhodou tohto génu je na druhej strane aj vyššia tolerancia týchto návykových látok. Svaly, šport a cvičenie. Život neandertálcov bol divoký, museli byť silní, obratní a rýchli, ak sa chceli vrátiť z lovu živí, a zároveň to boli lovci a zberači. Lovili, ak to bolo možné, a dni bez mesa doplňali zberom bobuľ, lišajníkov, orieškov a semien. A vďaka tomu nám mohli odovzdať gen, vďaka ktorému sa vieme oveľa rýchlejšie adaptovať na novú stravu a na rôznorodé diety. Zároveň neandertálci boli aj lepší šprintéri ako bežci. Genóm neandertálcov obsahuje vysoký podiel variantov genov, ktoré sa dnes spájajú s vysokou športovou výkonnosťou v silových športoch. Mohli ste teda zdediť predispozície vynikať práve v týchto oblastiach. Ďalšia vec. Schopnosť uskladniť energiu na dlhšie obdobie bola pre neandertálcov dôležitým mechanizmom prežitia, pretože nevedeli, kedy a kde dostanú ďalšie jedlo. A korienky naozaj nenasytia na viac ako pár hodín. Plus, žili v studených klimatických podmienkach, takže aj ich metabolizmus pracoval intenzívnejšie. Gen, ktorý vidíte na obrazovke, produkuje špecifický proteín, ktorý sa podieľa na metabolizme glukózy či cukru. Rôzne varianty na pozícii tohto genu ovplyvňujú, ako rýchlo sa cukor odstraňuje z krvi a teda ako rýchlo spotrebovávame a strácame energiu. Toto je výhoda, pretože to pomáha manažovať cukor v krvi. A čo sa týka chorôb, neandertálci nám odovzdali lepšiu obrannú schopnosť voči baktériám, ale horšie imunitné odpovede pri RNA vírusoch, ako napríklad chrípka, hepatitida C a HIV a žiaľ aj neslavný COVID, ktorý je RNA vírusom. Ďalej neandertálska DNA môže súvisieť s autoimunitnými ochoreniami ako cukrovkou druhého typu a rakovinou prostaty. Štúdia časopisu Nature napríklad poukázala na vysoké hladiny neandertálskej DNA v určitých častiach ľudského genomu, ktoré sú spojené s ochoreniami ako napríklad lupus, cukrovka a Crohnova choroba, cirhóza pečene alebo dlhodobá depresia. A ak vás to zaujíma, tak všetci neandertálci mali krvnú skupinu 0. A sme na konci videa, dúfam, že vás pobavilo. Hlavne sa nemusíte ničoho bať, pretože jeden človek má v priemere približne len 2% neandertalskej DNA a v niektorých krajinách a prostrediach to môžu byť 3% maximálne na jedného človeka. Toto video vás malo len trošičku pobaviť a rozšíriť vám obzory a ja verím, že sa vám páčilo. Tak budem veľmi vďačná za všetky vaše komentáre a vidíme sa pri ďalšom videu.